Ahojte, toto je ruksak Mission Pack od spoločnosti Miltek. Má objem 20 litrov, jeho väčšia verzia má objem 25 litrov. Tu si ukážeme v niektorom z ďalších videí. Ja som vybral práve sivú verziu kvôli tomu, že ju lepšie vidieť na videách. Je to ľahšie rozpoznateľné pre ten fotoaparát, respektíve pre ten, to nahrávacie zariadenie ako čierna farba. Krajší ten kontrast, aj farebne to lepšie vidieť. Ja som ruksak vybavil návrhom, doslova len pre takú inšpiráciu, čo by sme si asi mohli zobrať sebou niekde na jednodenný výlet, pretože obsah, respektíve objem 20 litrov je určený práve na takéto jednodenné túry, výlety a podobne, alebo na bežné nosenie, či už do školy, do práce a takto. Každopádne, ruksak, ako vidíte, myslím si, že veľmi zaujímavý dizajn. Ak máte pocit, že už ste ten ruksak niekde videli, tak je to dosť možné, aj keď nie od značky Miltek, je to dizajn prakticky prebraný od, respektíve veľmi silno inšpirovaný spoločnosťou Direct Action. V konečnom dôsledku ruksak je vyrobený zo 100% polyesteru. Popruhy ramenné sú naplnené EVA materiálom, je to EVA pena. Tá v popruhoch má hustotu 170 g na meter štvorcový, je to práve preto, aby bola trošičku mekšia. Chrbát, respektíve chrbtová časť, má taktiež výplne z EVA peny, avšak tento materiál má oveľa vyššiu hustotu, až 900 g na meter štvorcový, práve preto, aby zase poskytoval čo najsilnejšiu oporu práve chrbtovej časti, aby vás ten ruksak nejako netlačil, aby sa cez tú vnútornú stranu, ak tam dáte niečo hranaté alebo niečo, čo má výbežky, aby vás to práve netlačilo priamo do chrbta, čo už by vám mohlo byť značne nepríjemné a znepríjemné vám tú cestu alebo akýkoľvek výletík. Prečo Mission Pack prakticky takýto dynamickejší názov zvolil Miltek? Čo som si do tohto ruksaka umiestnil ja pre túto ukážku? Ako vidíte, hneď na prednej strane pomocou MOLE systému uchytený survivalist, nôž pomerne veľmi značný od spoločnosti Kizliar Supreme. Môžem povedať, že je to skutočne dosť veľký kúsok. Každopádne cez tieto MOLE pásy, ktoré sú tu, je to systém podobný laser cutu, avšak je textilný, nie je nejako zvláštne uspôsobený, čo sa týka tých nových lesklých materiálov, respektíve ako som to povedal, tak aby ste ma chápali úplne presne. Tie MOLE systémy sa dajú vyhotoviť v viacerých verziách a v podstate tento je z nich taký mohutnejší, prešívanejší. Každopádne stále ide o laser cut systém. Horná časť, pomerne rozsiahlý velcro panel, trošičku horšie sa tam vkladá práve to MOLE, pretože ten protikus toho MOLE systému vám chytá o tejto chlopky. Na druhej strane môžem povedať, že tu sa vám zmestí prakticky takmer akýkoľvek peč, ktorý je bežne dostupný, respektíve ktorý by ste mohli bežne nosiť aj na ramene a podobne. Samozrejme, ruksak sa pomocou tohto MOLE systému dá značne rozšíriť o nejakú prídavnú kapsu, vrecko, prípadne kapsu od V-Sportu a tak ďalej a tak ďalej. Na jednu stranu nabok, keďže tie, ako vidíte, máme tu tieto popruhy, ktoré sú odopínateľné, ten v hornej časti vám pomôže, ako odopnete aj vlastne pri otváraní. Na druhej strane ten dole až tak veľmi značne nie. Opäť tu nájdeme MOLE systém. Táto časť, respektíve kapsička, je rozopínateľná po boku. Neotvoríte ju, však len zväčšite jej objem, tým pádom sa vám tam zmestí aj iná fľaša, respektíve nejaký iný väčší predmet. Ja osobne som tu umiestnil návleky na obuv od V-Sportu vo farbe Multicam, pretože práve v dňoch, ako je napríklad tento, počasím sa vám to na výlete môže hodiť. Je to kordurová záležitosť, značne odolná voči vode, aj voči snehu a podobne, čiže vám to pomerne dosť zabráni nejakému prenikaniu vody do spodnej časti nohavíc, do vrchnej časti topánok a aj na tom prechodovom stupni medzi nohavicami a topánkami. Určite to je istejšie. Vrecko pomerne rozsiahle, 0,7 fľaša tam určite vôjde, lebo klasický 5 fľaš nejaká 1,5. Ak nechcete to vrecko, aby odstávalo, stačí ho zazipsovať, po prípade ešte ho môžete zapnúť. Tento popruh sa dá roztiahnuť, opäť sa to dá zväčšiť pomocou MOLE systému, čiže skutočne pomerne dosť praktická vec. V hornej časti D-krúžky, opäť veľká parakordová rukoveď, tým sa teraz trošičku ukazujú, alebo v podstate by som dal povedať, že sa dá rozlíšiť množstvo noviniek od Milteku, pretože aj taška Messenger Paracord má názov, má to názve práve ten Paracord, práve kvôli tej nosnej rukoveti. Rovnako tak, takúto rukoveť má aj Mission Pack. Veľmi pekný, praktický, funkčný doplnok, ak budete potrebovať značnú časť lanka pre nejaký survivalový účel alebo outdoorový účel a nie je vám ľúto to rozpliesť, pretože ja som napríklad, aby som to zapliesť naspäť nevedel, tak stačí rozpliesť práve túto nosnú rukoveť a tým pádom dostanete celý jednotný značný kus paracordovej šnúry, čo sa niekedy môže hodiť.
prejdem na druhú stranu, na druhej strane som umiestnil, to je už taká typická pomocou karabinky, pretože tá karabina tam už je, Wildow fľašu, je to fľaša, ktorá je BPA free, prakticky objemy 0,7 litra, ak sa nemýlim. Táto konkrétne, nemýlim sa, táto konkrétne je v limetkovej farbe, máme ju dostupnú ešte, myslím, že v tmavo olivovej. Menšiu fľašu od Nalgene, tá je 100% BPA free, je to pomerne tvrdá plastová fľaša, odolná, s širokým otvorom na ústach, tá je vhodná práve, pretože ten, do toho otvoru sa vám vojdu aj ľadové kocky alebo niečo, čiže ak chcete fľašu, do ktorej si môžete spraviť aj chladnejší nápoj, napríklad v lete, tak práve táto politrová alebo litrová verzia je dostupná. Opäť to zapínanie, ja si ho rozopínam práve preto, že ak zajdem do hlavnej časti, tak v podstate uvidíte ten zmysel toho, pretože mi to trošičku bránilo. Hlavná časť je úplne zadná, dvojcestný Zips SBS. SBS je pomerne dobrá značka Zipsov, nemáme voči ním žiadne výhrady. Čo som si umiestnil do tohto ruksaka? Malú lekárničku, myslím, že to je mini pack od Miltecu. Ja osobne z vlastnej skúsenosti mám, respektíve mám takú skúsenosť, že lekárničky nemusíte mať až tie najväčšie. Pre bežné poranenia, škrabance, odrenenia a podobné veci vám stačí. Aj takáto malá napríklad, stačí si ju o pár vecí možno doplniť, ak chcete. Okuliare Osvizaj, je to model Apache, pomerne veľmi, veľmi pekný model. Veľmi dizajnovo dobre riešený, ten prichádza v takomto odolnejšom púzdre. Samozrejme množstvom príslušenstva má tam výmenné zorníky a podobné veci, čiže dá sa prichytiť pomocou tejto rotačnej karabinky. Takže ja som tam vložil aj okuliare, samozrejme šiltovku, aj keď takúto mesh verziu, pretože osobne ja veľmi až tak čiapky a šiltovky nenosím vám každopádne, ale môže sa to niekedy hodiť. Termotričko Pindos od Pentagonu, na toto tričko som robil už samostatne, myslím, že niekoľko videí, niekoľko ukážok. Je to v podstate termo s dlhými rukavmi. Je to funkčné tričko, ktoré vás prakticky nie len zahreje, ale v podstate veľmi dobre odvedie pot a veľmi dobre zabezpečuje cirkuláciu vzduchu. Štandardné tričko od Pentagonu Army. Je to prakticky originál tričko od americkej armády, čiže nemusíte sa nejako obávať. Veľmi dobrý materiál, aj keď štandardné veľkosti dostupné sú len L. Iné veľkosti momentálne nie sú. A samozrejme na nejakú takúto outdoorovú vec potrebujeme suché ponožky, pretože ponožky sú pomerne dosť základný artikel, takže ja som zobral celú sadu v počte 3 kusov, myslím si, že na jeden deň až. Ďalšia vec, ktorú som si zobral, je, myslím, že toto je Pack & Eat Kit, alebo Milky 2.0, myslím, že nie, Milky 2.0, ak sa nemýlim, je to v podstate sada na stravovanie od spoločnosti Light My Fire. Nájdete tu úplne všetko, veľkú misku, malú misku, skladací hrnček, takúto krabičku, multifunkčné, vlastne lyžičko, vidličku, nožík. Všetko to viete takto pekne spakovať, doslova spakovať do jednej celistej sady, ktorú umiestnite do ruksaka. A tým by som prešiel aj k tomu, že vám ukážem celú tú zadnú časť. Ruksak má v hornej časti takýto elastický popruh, ktorým sa zatvára práve časť, táto kapsa, úplne zadná, ktorú oddeluje prakticky takáto pevnejšia chrbtová časť a veľmi dobre, zhruba 0,5 cm polstrovania, veľmi dobre oddelená prepáška, to znamená, že ak tam vložíte nejaký tablet, menší notebook a podobne, bude to úplne dobre chránené, samozrejme stačí zavrieť tú vrchnú časť, máte to perfektne uchytené, tým pádom ten notebook vám nebude nejako vybiehať alebo niečo. Do tejto časti sa dá umiestniť vlastne hydratačný bak, ten má samozrejme aj vývod, je to tuto na vrchu, nájdeme to. Sa tam pokúsim dostať takto, by ste to videli. V tejto časti je samozrejme vývod na hadicu, na hydrapak. Čo je fajn, a ja to teda oceňujem, je tu plastová karabinka na uchytenie toho hydrapaku, takže ten hydrapak by nemala byť nejaký problém uchytiť. Práve to je fajn vec, pretože niektorí výrobcovia to tam nedávajú a potom vám ten hydrapak, keď je plný, trošičku sklzne. Môže sa to rôzne poskladať, prelínať a nemusí vám tá voda z toho prúdiť úplne, ako by ste chceli, podľa vašich požiadaviek. Oproti tomu nájdeme zipsovateľné sieťkované vrecko, dúfam, že ho vidíte. Je to pomerne veľké vrecko, siaha až po dno. Môžem povedať, že sa dá umiestniť čokoľvek, čo chcete vidieť, respektíve chcete mať ľahký dostup k tomu, prístup k tomu a chcete vidieť, že je to tam 100%. Mať istotu, viete si to kedykoľvek skontrolovať. Ruksák je pomerne dobre členený, to znamená, že tá zadná časť je vždy taká jednoduchšia, aj keď táto, ako vidíte, už sama o sebe má jednu veľkú prehradku na hydrapak alebo na notebook, plus samozrejme cipsovateľné vrecko. Predná časť, taká viac administratívna, čo oceňujem, je fajn vec,
že sa to dá vlastne rozopnúť úplne celé dvojcestným zvisom až niekde potiaľto. To znamená, že ten ruksak dokážete takto pekne otvoriť, čož ja považujem za veľkú výhodu. Na jednej strane priesvitný, doslova priesvitný, priehľadný, pardon, takýto panel otvárateľný s zipsom. Ja som tu na schvál vložil vodeodolný zápisník Ride in Rain, pretože ak chcete napríklad mať nejakú mapu alebo niečo, čo chcete ľahko do toho naliadnúť a zároveň to chcete mať ochránené voči špinavým rukám, vode a tak ďalej, tak si to jednoducho vložíte do tejto časti. Tuto hneď vidíte, máte to ľahko dostupné, nepotrebujete k tomu nejak veľa práce, kým to vyberiete, roztvoríte a podobne. Stačí to vložiť sem, otvorím ruksak, automaticky vidím, je to tu, tu chcem ísť, tu potrebujem ísť, tam zhruba sa potrebujem otočiť, čiže na mapu a podobné veci je to úplne úžasné. Protiráhlá strana, pomerne dosť dobre členená, ja som tu toho vložil viacej, slzný sprej do tejto elastickej časti, tu sa dá vložiť viac menej čokoľvek, od baterky cez zásobníky do zbrane, úplne čokoľvek, čo vás napadne, pretože je to pomerne dosť dobre elastické, takže rôzne veci. Samozrejme dvojica pier, pretože už keď mám zápisník, ktorý vám ísť na, ňom aj, respektíve do neho niečím aj písať. Tri light sticky, niekedy sa to môže prírode hodiť, zvlášť ak sa ocitnete, trošičku neodhadnete čas, zapadne vám slnko a v podstate aspoň trochu svetla, nejaký svetelný zdroj potrebujete, prípadne niekde stane, potrebujete v noci len kúsok svetla, nechcete tam mať úplnú tmu alebo niečo tak, alebo nejaký navigačný bod označiť niekomu, tak v podstate tie light sticky sú ľahko dostupná a pomerne lacná záležitosť. V zatvárateľnom vrecku vodeodolné zápalky, respektíve live podmečíc, to znamená, že tieto zápalky ste už mali možnosť vidieť aj v inej recenzii, vyzerajú takto a horia pomerne dosť intenzívne, aj pomerne ťažko sa sasínajú, čiže v podstate takáto drobná vychytávka. Ja som si tu umiestnil ešte malú Pro PL30 Walter baterku. Je to dropček, ktorý poskytuje, myslím, že výkon niečo cez 100 lumenov. Každopádne má viacero režimov svietenia, myslím, že 3 a plus samozrejme ešte aj strobo, to znamená, že ak by vás niekto hľadal alebo niečo, tak si s tým viete pomôcť. Je to skutočne dropček, veľmi, veľmi ľahučký hliníkový dropček, odolný, ale napájaný jednou mikrotuškou a batériou, čiže úplne základná bežná vec, ktorú vo výbave by ste mohli mať. Niekedy ľudia si vyberajú baterky hlavne kvôli tomu, že tá má toľko lumenov, tá má toľko lumenov, vyberajú si vždy tie najvyššie čísla a potom tá baterka má váhu, respektíve hmotnosť cez 1 kg, je to ťažké. A v podstate tým sa môže nastať aj nejaká tá komplikácia, že aha, tak mám baterku, ale mám ju niekde v aute, mám ju doma, lebo je ťažká, nenosím ju. A práve v momente, keď ju budete potrebovať, ju nebudete mať, čiže možno aj takéto varianty kompaktné od Valtra alebo iných značiek. Každopádne s Valtrom máme dobré skúsenosti, preto sme ich zaradili do ponuky. Háčik na kľúče, ja som tu momentálne umiestnil svoje. Konečne som prišiel na význam tohto pásika Remove Before Flight, pretože ten prívesok vám značne uľahčuje hľadanie kľúčov. Samozrejme vrecko na suchý zips. Ako vidíte, to členenie je pomerne dosť bohaté. Dá sa tu toho miestami veľmi pekne rozložiť skoro všetko. A v tejto sieťkovanej priehradke som vložil ešte jednu vec, a to je skladací, respektíve takýto zabalený uterák od Miltecu. Myslím, že toto je 80x40 verzia. 80x40 cm je pomerne, myslím si, že úplne dostatočné. Má to jednoduchý obal, z ktorého sa to dá ľahko vybrať. Nie je to nič rozsiahle, ale na nejaké takéto jednodenné výlety, či už na utrenie potu, alebo oplachnutie sa potoku a následné utretie, je to vec, ktorú asi potrebujete, pretože myslím si, že ťažko je to niečím nahradiť. Čiže zhruba toľko, čo sa týka objemu ruksaka. Ja ešte prejdem k chrbtovej časti, ako som spomínal, tie popruhy sú polstrované zhruba centimetr, centimetr niečo. Evapenov v hustote 170 g na meter štvorcový, to znamená, že je to pomerne dostatočne mäkké, aj dostatočne hrubé. Popruhy sú veľmi pekne uchytené, pekne prišité, nemám veľmi tomu čo vytknúť. Miltec sa snaží dvihnúť tú kvalitu naozaj a v podstate odskočil od napríklad výrobcu MFH a podobne. Takže už aj tým novým dizajnom je ten ruksak zaujímavejší, pretože je to veľmi pekný moderný dizajn. Dá sa to nosiť nielen teda na nejaké outdoor alebo survival activity. Každopádne v sivej farbe, myslím si, že to je úplne také vhodné na civilné nosenie. Nie je to vždycky také len nejaké military alebo podobne. V hornej časti zapínanie cez hrudník, malá spona. Nie je tu píšťalka, ja osobne som to prizvukoval aj vlastne Pentagonu napríklad výrobcovi,
pretože by tam tu nie je to nejak drahá záležitosť, ale tú pišťalku by tam dávať mohli. Samozrejme, popruhy sú rýchlo dopínateľné pomocou plastových spon, to znamená, že si to ľahko budete shodiť z chrbta, ak by ste potrebovali pre niečo, niekto by vás za to chytil, alebo v prípade, že ste sa ocitli niekde vo vode, ťahal by vás ten ruksak ku dnu, žiadny problém, proste odopnete, ten ruksak spadne a váha ho stiahne prakticky sama na zem. Je tu otvárateľné pomerne veľké vrecko, veľmi dobre polstrované, pretože celá táto strana, celé to chrbtové polstrovanie je vlastne z vonkajšej strany, kdežto z vnútornej je tá časť, ktorú ste už videli, polstrovaná. Je to vlastne rozsiahla kapsa, dá sa to tu veľmi pekne umiestniť aj v prípade nejakých hydrapak, pretože opäť je tu karabinka, to znamená, že tie hydrapaky, ak chcete, môžete mať dva. Nemusíte mať jeden, prípadne do toho hlavného vrecka môžete dať kľudne notebook a do tejto časti hydrapaka tak ho vyviezlo, je to len na vás. Toto polstrovanie, ako som vravel, je husté, respektíve tvrdšie trošičku ako ramenné popruhy. Je to evapena, sú toto 900 g na meter štvorcový, je to hrubé 1,5 až 2 cm ako kde miestami. Veľmi pekne vytvorený takýto Y, respektíve T-čkový tvar kvôli odvodu potu a vetraniu. V dolnej časti opora na spodnú časť chrbta, aby vám teda pomáhala spodná časť chrbta a pán vám niesť hmotnosť toho ruksaka. Opäť nastaviteľný popruh okolo pása na zapnutie. Ten ale odporúčam zapínať, pretože ako pri všetkých iných ruksakoch, v prípade, že si ten pás naozaj zapnete a málo ľudí stretávam, ktorí využívajú tú bedrovú časť, čo je niekedy chyba, pretože ak si naložíte tú hmotnosť do ruksaka, tak vlastne práve tá bedrová časť, ak ju dobre zapnete, ak si ten ruksak správne naskladáte, čo sa týka objemu, existuje na to množstvo inštruktážnych videí, množstvo obrázkov, kde mať aké veci v tom ruksaku, aby vám čo najlepšie rozložilo tú hmotnosť. Ak to správne naložíte, ten pás vám poniesie väčšiu časť hmotnosti a odbremení vám trošičku tie ramena a ten ruksak, hlavne ak máte voľné pásy, tak vám to pôjde s telom a budete to mať teda čo najkomfortnejšie pre vás. Takže taký malý tip, využívajte vlastne aj tie bedrové pásy. Takže asi toľko, Mission Pack, bobíme 20 litrov od spoločnosti Miltech. Je dostupný v rôznych farbách, samozrejme záleží od toho, na čo ho chcete. Každopádne je vhodný na jednodenné výlety, ako som vravel, bežné nosenie, či už do práce, do školy, na nejaké prechádzky a podobne. Majte sa.